Majo, ja ťa zdravím pri tejto časti, o ktorej sa budeme baviť na tému líder a leadership. Takže som veľmi rád, že si prijal aj toto pozvanie, aby sme túto tému aj našim poslucháčom viac priblížili. Tak na ten úvod, úplne na začiatok ma bude zaujímať, ako to bolo v minulosti pri tejto tematike. To sa bavíme možno 20-30 rokov dozadu. Ako je to v súčasnosti, povedzme, že posledných 10 rokov až po dnešok. Ako ty sám vlastne vnímaš to slovo líder alebo leadership z pohľadu na nasledujúcich minimálne 5 a viacej rokov. Takže veľmi sa teším na tú diskusiu so mnou. Ďakujem ti, Jurko, aj ja ďakujem tebe, že môžem byť hosťom vo vašom podcaste a vôbec v rámci budovania vášho týmu. Ďakujem aj vám, že sledujete tento podcast a že vás zaujímajú vôbec tieto témy. A budem rád, keď ku koncu, keď dopozeráte tento podcast, si nájdete pre seba veľmi veľa inšpiratívnych myšlienok a možno do budúcnosti sa budeme vidieť aj na ďalších buď podcastoch alebo na nejakých živých našich workshopoch. A teda, aby som odpovedal na tú otázku, vôbec téma lídrovstva je už od nepamäti, odkedy človek je človekom. A keby som sa dnes opýtal, že aký je rozdiel medzi lídrom, manažérom, riaditeľom, čo by si ty na to povedal, že jak to ty vnímaš? Je to isté? Tak úplne to isté to nie je, možno niektoré tie faktory, ale tak otázka je, vieš čo, alebo povedzme to my priamo poslucháčom, ako to vyzerá, že ten rozdiel napríklad, lebo jeden vedie tým, že dáva príkazy a iný vedie tým, že dáva príklady. Takže možno, že manažér alebo nejaký CEO musí alebo môže dávať príkazy. Líder šťastie dáva možno, že aj inšpiráciu, ale môže dať istým spôsobom príkaz, ak má určitú jasnú víziu, za ktorou si stojí. Čiže ja budem naozaj rád, ak to dnes aj publiku viacej priblížime. Som veľmi zvedavý. Lebo v tom sieťovom biznise sa často používa slovíčko líder a mám pocit, že to bolo sprofanované a za lídra sa už považuje dnes hocikto, ale ak dovolíte, tak nás prevediem možno trošku 1000 ročia dozadu. Poďme na to. Kedy naši predkovia žili v tých jaskyniach a z tej jaskyne vychádzali každý deň, každé ráno vychádzal ten muž na to, aby išiel niekde uloviť nejakú tú sliepku alebo nejakého toho zajaca, si to takto povedzme približme, nejakú tú zver a potom, aby si to po obede opiekli, zjedli a tak ďalej. Takže každý deň išiel loviť. A prichádzal domov s nejakým tým úlovkom, nejakým zvieraťom a teda takýmto spôsobom v podstate žili každý deň, pracovali každý deň. A to by som prirovnal dnes k tým obchodníkom a tým ľuďom, ktorí si povedia, že tak toto je FASA produkt a idem ten produkt ponúkať môjmu okoliu a každý deň výjdem z toho svojho domu, poviem o tej príležitosti alebo o tom produkte poviem ďalším ľuďom okolo seba a niekto sa rozhodne áno, niekto nie, lebo ani ten lovec nemal 100% úspešnosť, že tam je sliepka, tak hodím ten oštep a každú sliepku netrafil každú sliepku, niektorá mu utekla, niektorá už mala svoje finty, ako utiec tým lovcom. No a to je presne takisto aj s klientami. Nie každý klient ti povie áno, nie každý klient čaká na to, že mu dáš ponuku nejakého produktu alebo nejakej príležitosti a on sa rozhodne, že chce byť tvoj klient. Tiež musíš mať nejaké svoje umenie, akým spôsobom tým ľuďom predostrieš tú ponuku a akým spôsobom vzbudíš záujem a podobne. Čiže učíš sa to a čím si lepší, a to isté aj bol aj ten lovec, čím bol lepší, tak tým lepšie zvieratá a rýchlejšie a efektívnejšie ulovil, bol skôr doma a mohli sa lepšie nájsť. Prípadne väčšie ako je mamut, že? Áno, a k tomu sa teraz ideme priblížiť, pretože oni zbadali, že v tom ich teritóriu sa už tie malé zvieratá míňajú, ale behajú tam veľké mamuty. A teraz, jak ja ulovím toho mamuta? No sám ho neulovím. Tak musím zohnať nejakú partičku. Áno. A tu už vznikajú prví manažéri, lebo niekto musel začať rozdeľovať prácu. A takže ty budeš loviť, ty budeš ten, ktorý bude naháňať to zviera, vy vykopete jamu a vy zase, keď ten mamut padne do tej jamy, tak vy ho tam s tými oštepmi a kopiami pripravíte. Popravíte. A
Áno, a čo sa dialo potom? Tak rozdelili si to mäso podľa zásluh. No a toto je ten manažer. Rozdáva úlohy, koordinuje tie úlohy a potom, keď je úloha splnená, zase rozdeľuje ten úlovok, čiže tie financie alebo tie odmeny rozdeľuje podľa zásluh nejakým takým subjektívno-objektívnym spôsobom. No ale začali sa míňať aj tie mamuty. A už keď tých mamutov bolo v tom teritóriu málo, jeden z nich sa postaví a hovorí, počúvajte ma, tam za tým veľmi veľkým kopcom mám takú víziu, že sú tam ešte lepšie lovištia, ako máme tu. Určite tam žije ďaleko viac mamutov, ďaleko viac zverí a možno sú tam dokonca aj iné zvieratá, ja neviem. Kto ide so mnou? Čo myslíš, čo najčastejšie počul tento človek, akú odpoveď? Tak určite bolo množstvo námietok, veď na čo by som sa pohyboval z prostredia, ktoré veľmi dobre poznám a na mieste, kde nám to zatiaľ nejakým spôsobom funguje. Jasné, nevadí, že sa míňajú mamuty, to vôbec nevadí, však ono sa to nejako... Veď oni prídu za nami. Oni prídu z toho kopca za nami. Dobre, to je jedna odpoveď, ktorú často počúvame. Potom ďalšia odpoveď, aká býva častokrát? Ďuri, že aj ty to zažívaš. Že aká býva častokrát? Tak odmietnutie, zamietnutie, alebo respektívne, tak vieš čo, chod si to vyskúšať sám, prídi, ukáž mi to. Tak, alebo dokonca ti povedia, počúvaj ma, no jasné, ale veď tam sa nikomu ešte nepodarilo prejsť, tak väčšina ľudí zahynula. Cestou. A tí, ktorí sa náhodou vrátili, tak boli celí dokaličení a tvrdili, že to sa jednoducho nedá. Že tá hora je prekliata. Taďa sa nedá ísť. Čo povedia ešte mnohí? Počúvaj ma, však teda chod sa tam pozrieť. A keď to tam bude, tak sa vráť naspäť a my tam potom s tebou pôjdeme. Ale tak to máš veľmi správne. To bola v podstate tá úmyselná veta k tej minulosti, že cez tento jednoduchý príklad to už 1000 ročia to takto funguje, že boli ľudia rozhodení do tých manažerských pozícií, aj keď žili v skupinkách alebo nazveme to aj v tých jaskyniach, až po prvých lídrov, ktorí si povedali, OK, tak ja to tam idem v úvodzovkách, že skúsiť, prinesiem tie výsledky, ale majú, čo sa vlastne dialo s ľuďmi, ktorí to skúsili a prišli a ukázali výsledky. Čo z nich stalo v tej danej komunite? No a práve na tom, toto sú tí skutoční lídri. Totiž, kto je ten skutočný líder? Keď povie, že počujte ma, mám takú víziu, tam sú nové lovištia. Poďme a prinesme niečo nové. Respektíve, poďme sa tam usadiť kľudne. A skutočný líder je naozaj ten, ktorý keď toto povie, tak sa ľudia s ním vyberú. Samozrejme nie, že slepo ho nasledujú. Majú otázky, majú možno pochybnosti, majú možno málo sebavedomia, sebadôvery, ale on dokáže v nich vzbudiť tú sebadôveru. A ja nehovorím, že to je úplná istota, lebo na istotu sa ťažko dá ísť, ale jednoducho dôverujú mu a sú pripravení na to, že dobre, tak pôjdeme hore tým kopcom. Možno sa to ešte nikomu doteraz nepodarilo. My vieme, že niekto sa tam zablatí, že niekto tam padne na kolena. Že možno nám niekto zahynie po tej ceste smerom nahor. Ale ten líder čo robí? Ukazuje im, chodte hore? Alebo čo robí v prvom rade? Tak má dve možnosti, že ako ja teda vidím tie dve skupiny. Poprvé je, že v tom svojom okruhu ľudí, kde sa pohybuje, tej svojej komunite, má veľmi podobne zmýšľajúcich ľudí a tým pádom nájde niekoho, kto to rovnako cíti ako on a idú ako skupina. Alebo sa naocitol v skupine ľudí veľmi pochybujúcich, ktorí to hodia tú zodpovednosť na jeho ramena a povedia, choď, vyskúšaj a prídi s výsledkom. Čiže musí dokázať, že na to má, že v tú vieru, ktorú mal, jednoducho to urobiť, či to je obchod, či to uloviť toho mamuta, alebo iné zviera, alebo inou technikou, tak musí prísť a spraviť to. Ale ak sa vráti, či to tá skupina, alebo on sám, veľakrát má potom to uznanie, to nazvem, alebo ten rešpekt a nadsavuje novú normu. Tak. A presne o tom som hovoril, že áno, do určitej veľkosti dokážeš robiť veci sám. Ale ak máš naozaj veľké ambície, veľké ciele, potrebuješ na to tím. A ten skutočný líder je ten, ktorý dokáže strhnúť tých x ľudí a idú spolu s ním napriek tomu, že vedia, že tá cesta je naozaj náročná a ťažká. A niektorí naozaj ju neprejdú. Niektorí sa z nej vrátia, niektorí sa zlaknú, niektorí sa zrania a podobne. Ale jednoducho idú s ním a prídu na tie nové lovištia. A
A tu hneď vzniká aj otázka. Je táto schopnosť naučiteľná, alebo musí to byť vrodené? Ja absolútne verím tomu, že je naučiteľná. Je výborné, ak ju niekde máš vrodenú, ale je to naozaj že schopnosť, v ktorú ja verím, že tými skúsenosťami vieš reálne naberať. A na to množstvo technik. Tak. No a aj ja len z toho, ako poznám ľudí okolo seba, a aj z vlastného príkladu alebo z príkladu ľudí okolo mňa, viem dnes, že schopnosť skutočného lídrovstva je kombinácia dvoch vecí. Veci, ktoré máš niekde v sebe, tá vnútorná motivácia a to, čo sa dokážeš naučiť. Za teba tú vnútornú motiváciu nevie nikto dať, ale áno, sú spôsoby, ako vnútornú motiváciu naozaj získať, ale takisto sú spôsoby a techniky, akým spôsobom sa naučiť byť skutočným lídrom. A teda je lídrovstvo vôbec merateľné? Tak či je merateľné? Tak to je náhodou veľmi zaujímavá otázka. Vieš čo, priamo odpoveď neviem povedať, ale môj názor, ak by som mohol zhrnúť, je merateľné. Pretože vie si zadať cieľ, vie si zadať termín, dokedy ho chceš splniť, vie si sám seba ohodnotiť, či si urobil maximum preto, aby sa naplnil a či máš aj ochotu, lebo aj to je úloha napríklad lídra, v čo ja verím, sa zlepšiť, že ak to teraz nevyšlo, tak čo viem zmeniť na tom, aby sa to zlepšilo. Čo boli tie kroky, ktoré som urobil zle a viem ich urobiť lepšie. Čiže za seba ja osobne verím, že je to šťastie merateľné, aj keď už pri tých väčších skupinách v podstate výsledkom a tým meraním bude aj tá skupina, že ťa vie hodnotiť. Dobre, doniesol si výsledok alebo nedoniesol? Daj tvoj názor. Áno, ďakujem. Toto je fantastické. A vďaka tomu, že mám možnosť učiť sa od tých najlepších na svete, mám možnosť s nimi spolupracovať stále a učím sa aj tieto veci. Ja priznám sa, že to nemám len tak, že to mi napadlo. Preto som ťa zobral tiež na podcast na túto tému. Ďakujem. A oni ma naučili, že lídrovstvo je merateľné. Je merateľné počtom followers. Ale nemyslím tým, že kto ti dá koľko lajkov na Facebooku, jasné. Ale počtom ľudí, ktorí ťa nasledujú. To je ten počet ľudí, ktorí keď povieš, tam mám víziu a tam sú podľa mňa nové lovišťa, tak koľko ľudí naozaj v skutočnosti dokážeš zobrať so sebou a idú napriek tomu, že vedia, že tá cesta bude náročná. A teraz ruku na srdce. Všetci tí, čo nosia vo vašom okolí na vizitke slovíčko manažér alebo riaditeľ, sú skutoční lídri? Majú so sebou tých nasledovníkov, tých followers? Alebo je to len to, že rozkazujem? To je ten veľký rozdiel medzi tými manažérmi, riaditeľmi a tými skutočnými lídrami. A táto schopnosť je naučiteľná. Je to naučiteľné, pretože sú na to techniky, sú na to spôsoby, princípy, ktoré keď dodrží, ale to nie je naučiteľné, že prečítam jednu knižku, alebo že zo dňa na deň sa stane som mňa líder, lebo však som si pozrel 4 videá, 8 podcastov, prečítal som si 5 knížiek a som na líder. Nie, to je proces. Preto aj keď dnes pracujem s ľuďmi, pracujem s tímami, či už na Slovensku alebo v Čechách, tak to nevnímam ako jednorázové školenie, ani to už nerobím. Skôr je to proces, kedy spoločne ideme a stávajú sa z tých ľudí skutoční lídri, ktorí dokážu so sebou strhnúť ďalších ľudí. Takže jedna vec je, že ja by som to tam mal také, že dve veličiny. Prvá veličina, že koľko mám followers, koľko ľudí ide so mnou. A ten high level lídrovstva, merania lídrovstva, že koľko ľudí v tvojom okolí sa stane lídrami vďaka tebe. To znamená, koľko ľudí vychováš na skutočné lídrovstvo. To je to king versus kingmaker. To znamená, že či len sám dokážeš byť líder, alebo naozaj spopod teba vystupujú, a zase nie, že manažéri alebo riaditeľi, ale tí skutoční lídri, ktorí majú ďalších followers. Áno, tak to, čo si opisoval, to je tzv. Aj titul a v sieťovom marketingu je to často, že spravíš určitý obchod, dostaneš sa na určitú pozíciu, nazviem, že to je titul, už máš pár ľudí a sa nazývajú, že líder, alebo si myslíš, že je líder, alebo je tak dávaný spoločnosťou ako líder. Titul nikdy neurčuje to líderstvo, to ja takisto verím, určite ho tí ľudia, ktorí ťa followujú, čo z teba robí ten status. Takže to, čo opisuješ, mi je napríklad veľmi blízke. Takže ďakujem za tieto slova. Tak a presne ja vnímam dnes sieťový marketing a sieťový biznis ako taký veľmi dobrú príležitosť na to, aby som sa stal lídrom a veľmi dobrú príležitosť na to, aby som dokázal budovať ďalších lídrov. V rámci sieťového biznisu ja mám pocit, že najviac vzniká tých skutočných
lídrov. Ja netvrdím, že inde nie, alebo že v tom korporátnom biznise nie. Naopak, aj tam sú veľmi šikovní ľudia. Samozrejme. Ale sieťový biznis dáva k tomu najlepšie príležitosti, pretože jednak veľa tých kvalitných sieťových firiem má dobrý systém, ale teraz, to je ten základ. Častokrát, keď vchádzam do nejakej sieťovej firmy alebo ľudí, ktorí budujú veľké týmy, či už tu na lokálne alebo medzinárodné, tak ja sa pozerám na systém uzatvárania obchodu. Ale málo kto sa pozrie, máte systém na výchovu lídrov? A to sa malinko kto pozerá. Každý pozerá na to, že aké mám provízie, koľko mi dajú za môj obchod a tak ďalej. Áno, toto je tá jedna časť, ktorá je samozrejme podstatná. To sú tí lovci, ktorí každé ráno vychádzajú z tej jaskyne, idú zabiť toho zajaca alebo tú sliepku a vrátia sa spátky. Jasné. A teraz ja sa pýtam ale, že kto má skutočne systém na výchovu lídrov? Koľko je takýchto spoločností vo vašom okolí? A podľa toho, čo poznám Juraja, akým spôsobom pracujete na tom systéme vy, tak vy pracujete práve na tom systéme a postupne ho dotvárate a budujete a vylepšujete, aby ste mali systém na výchovu lídrov. A to je dnes cenné. Toto nie je štandard. Vieš čo, už len pri tejto debate napríklad môžem spomenúť, že nám na tomto samozrejme, že záleží. Jedna vec je, že produkt alebo uzatváranie obchodov, ale na toto slovíčko líder alebo leadership samozrejme, že myslíme, lebo ja z dlhodobého hľadiska, ak buduješ firmu na niekoľko generácií, to nazvem, dnes potrebuješ a bude to aj veľmi oceňovaná napríklad nie, že funkcia, ale je to určitý spoločenský aj status. Lebo sme tu už rozobrali firmy, čo sa týka toho klasického korporátu versus aj to podceňované slovíčko, alebo ľudia fungujúce v systéme sieťového marketingu. Že keď sa na to pozrieš tak z globálu, alebo ja sa opýtam toho publika, že kto naposledy v tvojom okolí bol pre teba líder? Možno, že to je jeden z rodičov. Ak to rodič povie, jednoducho je to sveté, idem za tým, nebudem sa pýtať, je to správne, možno to je niekto z tvojich kamarátov, možno to niekto z tvojho okolia. Často kladená otázka u mňa bola, kto je mienkotvorná osoba v meste, kde žiješ? Kto je ten, ktorý keby sa postavil dopredu a povie, že toto je správne pre teba, pre toto mesto, že si povieš áno, idem za ním, budeme na tom pracovať, lebo to dáva zmysel. Kto je to v krajine? O tom sa málo kedy rozpráva. Lídri a lídri za krajinu napríklad. A kto to je v firme, kde pracuješ, alebo v organizácii, kde si. Bo v tom odvetví sieťového marketingu je to podľa mňa veľmi podceňované slovíčko. Je super, že to tu dnes rozoberáme, že si to bude môcť veľmi veľa ľudí vypočuť, ale ja osobne verím, že kto bude pracovať na lídroch a leadershipe, tak má veľkú šancu prežiť rôzne obdobia, pretože skutoční lídri preskočia akékoľvek obdobie. No a konci dňa si idú po svoj cieľ a po svoje výsledky. Áno, a pomáhajú v tom ďalším ľuďom. To je veľmi dôležité, že máš tú hodnotu, totiž tvoja hodnota na trhu nerastie veľkosťou obchodov iba. Ak chceš byť čím viac hodnotnejší, tak čím máš viac tých followers, tvoja hodnota je väčšia. A teraz poviem nový level. Čím dokážeš viac vychovať lídrov, ktorí majú svojich followers, povedz mi, aká je tvoja hodnota. Lebo totiž je jedno, aký ti dám potom produkt do ruky. V momente, keď ti dám akýkoľvek produkt do ruky a ty tie skills máš, ty máš tie schopnosti, a nehovorím, že naučené, nehovorím, že len získané, ale odskúšané v praxi, tak tvoja hodnota je obrovská. Preto sa mi páči váš systém a tak, ako si mi ho popisoval a to ešte kam ho chceme posunúť, alebo respektíve chcete posunúť vyššie, že chcete zvyšovať hodnotu tých ľudí na trhu. Pretože ak dovolíš, to, čo vnímam, a možno prejdem plynule aj na to, čo si hovoril, že aká bola minulosť, aký je dnes, tak to, čo vnímam, čo sa zmenilo na trhu, si všimnite. V minulosti sa ľudia pripájali k firmám. Absolútny súhlas. V 90. rokoch, keď padla železná opona a prichádzali sem postupne firmy, známe značky, tak ľudia sa pripájali k tým značkám. Wow, prišla tu taká nemecká firma, taká švajčiarska, americká firma, taká talianská firma.
To bol až status, ak si robil pre nejakú kvalitnú dlhodobú firmu alebo zahraničnú. Značku. To tak bolo, značku. Ľudia brali, že pripojil si sa k značke a to bolo super, lebo si predpokladal čo? Jednak. Bude tu dlho. Dobre zaplatené. Budem niečo v okolí znamenať, lebo si ma vybrali. Výborne, čiže status máš nejaký, výborne. Ďalej oni majú nejaký systém, samozrejme. Niečo sa naučím, dokážem sa učiť nejaký cudzí jazyk. A to malo kopec svojich výhod, presne ako popisuješ. A áno, bolo to tak. To je tá minulosť, sme trošku tým mamutov prešli po tie 90-ky. Áno, to prepáč, aby sme to nespáli s mamutmi. Ale aj to boli také tie mamuty, ktoré prichádzali sem do našich krajín, na Slovensko do Čiech. Ako sa postupne vyvíjal ten svet biznisu, tak si všimnite, že všetko toto, o čom hovoríme, sa začalo stávať štandardom. Je štandardom, že máš dneska firmu, značku a musí byť kvalitná. V momente, keď to není kvalitná značka, tak to je za chvíľočku preč. Ak nemáš kvalitný systém, je preč. Ak nemáš dobrý software, čím sa kedysi ľudia píšili, alebo firmy píšili, my máme aký software. Dneska je to štandard. Že máš dobré kariérne ohodnotenie, to je štandard. Že máš krásne materiály, štandard. Že máš dobrý marketing, štandard. Tak, tieto firmy prežívajú, ktorí sú aspoň v štandarde. No a veci, ktoré boli ešte 10 rokov dozadu výnimočné, dnes sú štandardom. A to ti poviem ale aj inak. Veci, ktoré dnes vnímaš ako výnimočné, o rok budú štandard. Lenže to, čo sa stávalo z výnimočného štandardom, v minulosti trvalo rok. Dneska je to dni. Tak, moderné technológie. Presne tak. A teraz sa pýtam, čomu sa v poslednom období ľudia pripájali? Boli to firmy? Nie. Lebo to sa stáva štandardom. K čomu sa ľudia dnes alebo pripájali v tom poslednom období? Nie len dnes, ale v poslednom období. Ja asi odpoveď poznám, ale budem rád, keď to prezradíš. Tak pridávajú sa ku komunitám, k osobnostiam. K lídrom. Ľudia sa pridávajú k lídrom. Vieš čo, možno, že to aj opíšem takými vlastnými slovami, že ako to vnímam. Si zober, že dnes žijeme v dobe, keď ja sa nemusím porozprávať, to je tiež trošku tá minulosť a mal som takú rozpravu s našimi priateľmi, že vieš, ešte narodil som sa do doby 80-ky, 90-ky, keď bolo super cool dostať informácie zo svojho okolia. Naozaj, že tí rodičia, tvoje kamoši a mesto, kde žiješ. A keď si bol šikovnejší, mal si možnosť ísť do knižnice a získavať informácie v knižnici, ktorá bola naplnená informáciami kníh, ktoré obsiahla a bola tvoja šikovnosť, aké dáta stade vyťahneš. V súčasnosti, stále budeme o súčasnosti, je cool ísť na internet a získavať informácie z internetu alebo celkovo z toho globálneho. Lenže to novodobé je, ty sa budeš pýtať aj umelej inteligencie a poviem, prečo o tom rozprávam. Máš šancu sa rozprávať s inteligentnejším strojom, ako je možno tvoje okolie, tvoj rodič alebo tvoja knižnica informácií a dostupných otázok, lebo on dokáže aj vyhodnocovať, kam smeruješ svoju otázku a dá ti o to kvalitnejšiu odpoveď. A ak ľudia, a to sa bavíme teraz už trošku o tej budúcnosti, prečo to súvisí s lídrom a komunitou, sa nebudú pripájať len k ľuďom, ktorí majú informácie, alebo mali túto výnimočnú schopnosť nejak sa rozprávať, ale budú sa ľudia pridávať o to častejšie k ľuďom. O to silnejšie bude slovíčko leadership, o hodnotách, veciach a nadstaveniach, lebo to bude robiť ľudí výnimočnejšími, ako to, ako vieš pracovať so strojom alebo s nejakými dátami. Presne. A teda ľudia sa v poslednom období pripájajú k lídrom. Ale teraz dávajte pozor, k skutočným lídrom, nie tým pseudolídrom. A teraz sa ťa opýtam, sú vôbec potrební lídri do budúcnosti? No, dajme dramatickú pauzu pre publikum. Ako to vnímate? Ja verím v to, že sú absolútne potrební. V každom jednom meste, v každej jednej krajine, bez lídrov nie je smerovanie a taká organizácia speje k zániku, ak nie je líder. Čiže ak tam líder nie je, a malo by prísť k jeho nájdeniu, lebo sa to inak celé rozsype. Neexistuje dnes ríša alebo krajina, ktorá nemá dobré vedenie a dlhodobo tu prežila. Takže to je takisto odpoveď, že prečo napríklad aj nám osobne záleží na tom, aby si našiel lídrov, ktorí to vedia potiahnuť. A čo je zase taká zaujímavosť, môžem to povedať, že to slovíčko follower to nie je ako keby podradená vec. Sú ľudia, ktorí sú lídri a followery na absolútnej rovnakej úrovne vedomostne, schopnosťami všetkým, ale nemajú tú schopnosť alebo nechcú budovať na leadership a im vyhovuje tá pozícia, že rád followujem, čiže kryjem ten chrbát, spravím tie veci, čo sa povedia, lebo
ja verím v tie veci a vidím, že máš nádych na dobrú myšlienku, kľudne ho doplň. A to je výborné, lebo takéto štáty, takéto mesta, takéto spoločnosti, organizácie, ale aj sieťový marketing, nie že prežijú, to sú jednoducho mojím slovom a takým odhodlaním povedané, to sú ľudia, ktorí z dlhodobého hľadiska ukazovali trendy, smery a stavali naozaj tie veľké veci. A preto je zaujímavé nájsť aj v tom publiku niekoho, kto si povie, že to je skvelá debata, možno som to aj takto cítil, ale že teraz, kde sa a ako sa stane tým lídrom, keď hovorí, že je to schopno sa naučiť. Že cítim, že asi som tento typ, že ten vodcovský, som vpredu, rád vymýšľam, tak doplň tie veci. V tom, čo si hovoril, doplniť dve veci. Máš vždy dve možnosti. Buď nájdeš takého lídra, jak si hovorí, že nájdem takého lídra, alebo si ho vychovám. Presne tak. Čo je lepšie? Lepšie je vychovať. Vieš prečo? Lebo bude mať tú tvoju DNA. Za prvé, za druhé, budete mať ďaleko väčšie, silnejšie púto. A o tom je aj váš leadership vašej spoločnosti, že pomáhate ľuďom, aby sa u vás stávali tými lídrami, aby mali tú DNA. A ešte dám druhé doplnenie. Každý skutočný líder je niečí follower. Výborná veta. Pretože, a veľmi dôležité, ak si myslíte, že aj tí ľudia, ktorí sú niekde na vrchu celého toho procesu, že oni už nad sebou nikoho nemajú, majú. Dnes majú mentorov. To chcem doplniť o realistický príklad, keďže nás obidvoch kedysi bavil futbal. Tak pozrite sa dnes na špičkových dvoch hráčov, či to je Ronaldo, či to je Messi. To nie sú oni tí vrcholoví lídri, nie, to je ten brand, to je tá značka, ale on príde domov a on má svojho followera. To je pre neho coach, to je pre neho mentor, to je pre neho masér, to je pre neho tréner, to je pre neho rodina. A takisto veľakrát aj kniha, podcast, čokoľvek a snaží sa posúvať svoje hranice. Tak. Takže dostávame sa opäť k tematike, ako na sebe pracovať. A to už Baťa mal. Keď si povieme, však Baťa bol jeden z najbohatších ľudí na svete v tom čase. On patrí medzi najlepších podnikateľov na svete v tom čase. Myslíte si, že on nebol niečí follower? Bol. A čím si silnejší líder, či si skutočnejší líder, tak tým viac si uvedomuješ, že potrebuješ sa stále viac a viac dokonalovať a učiť. A už možno nemáš nad sebou toho pomyselného šéfa, ale presne aj ja si najímam dnes mentorov, aj ja chodím po svete a učím sa od lepších v daných oblastiach alebo sektoroch, kde sa potrebujem stále zlepšovať. A teda lídrovstvo je proces. Lídrovstvo nie je od A do Z alebo od 0 do 100 a tu som skončil. Ne, to je stále proces. A to je tá obrovská výhoda aj pre vás, že máš možnosť to preštartovať, teda prešprintovať, pardon. Ano. A teda, jak som hovoril, že ľudia sa v minulosti pripájali k firmám. V poslednom období sa pripájali k lídrom. Teraz prichádza nová doba. Nová doba, kedy začínajú... A to ešte ti poviem jednu vec. No daj. Vo firmách ľudia kedysi tvorili kolektívy. Neviem, či si to pamätáte. Neviem, aký ste ročník narodenia. Ja som rok výroby 1973, takže už mám 51 rokov. A moji rodičia, keď chodili tak môj otec pracoval na družstve, ale ľudia, keď chodili do fabrík, pochádzam z dedinky Vaďovce, to je pri Starej Turej, a v Starej Turej je chýrana, to vyrábali zubárske súpravy a ihly, striekačky, neviem čo. A ľudia tam chodili do fabriky a tvorili kolektívy. Neviem, či si to pamätáte. Tak našťastie ja som ešte rok výroby 1985, čiže som oslavil 40-ku. Áno, pamätám si to dokonca aj ja, veľakrát aj z rozpráv s otcom, napríklad doma. Tvorili kolektívy a boli v kolektíve. A tvorba toho kolektívu mala svoje zákonitosti. Bola tam nejaká hierarchia, bola tam striktná kastácia v tom čase a tak to fungovalo. To boli princípy. Neskôr, keď sa ľudia začali pripájať k lídrom, začali tvoriť týmy. Týmy, presne tak. Že? A zase, tam už funguje inak. Už tam nie je napríklad taká striktná kastácia. Už tam začínajú iné prvky na budovanie a vedenie týmu. Zase bolo ich školení a neviem čo všetkého a začalo to celé fungovať. To, čo prichádza dnes a je potrebné, aby si začali tí lídri uvedomovať postupne, je, že už prestávame sa pripájať k tímom a tvoriť týmy, ale už si to dnes to slovičko povedal, začíname tvoriť komunity. A zase
budovanie a vedenie komunít má úplne iné pravidlá, ako to bolo napríklad pri kolektíve a je potrebné ten leadership tomu prispôsobiť. A moja otázka je, koľko tých manažérov, riaditeľov alebo lídrov dnes vôbec rozmýšľa týmto spôsobom a naozaj pozná spôsoby, techniky, akým spôsobom dnes tvoriť komunity, pritiahnuť do nich tých ľudí a udržať a rozvíjať ich. A ja dám k tomu takú zaujímavú myšlienku, a nech to má aj nejaké smerovanie napríklad za náš produkt, alebo ako ja nás vnímam, alebo ak budeme vychovať ľudí a viesť ich k systému a k leadershipu. Keďže robíme s programom aj pre malých a stredných podnikateľov, tak ja si uvedomujem aj našu spoločenskú zodpovednosť. Skúsim aj predstaviť, že takto vychovám ľudí, lebo na to ti stačí malá skupina. Táto naučí väčšiu a budú pracovať s tými podnikateľmi. Na Slovensku je vyše 670 000 malých a stredných podnikateľov, z ktorých 97,5% tvoria ľudia od 1 po 9 osob. To sú malé a stredné podniky. Tvoria veľkú časť ekonomiky Slovenska, ale zamestnávajú ľudí. Oni možno žijú ešte tiež v 90-kách, čo sa týka riadenia kolektívu alebo nejakému fungovaniu a my keď dokážeme aj cez náš program ich posúvať, lebo im dávame určitý systém práce, oni to dokážu dať na kolegovcov, tí to dokážu doniesť aj do rodín, lebo stačí ti malinké presmerovanie alebo nasmerovanie to nazvem a ty vieš ovplyvniť naozaj aj to fungovanie, že malinký vietor vie spôsobiť úplne iné smerovanie, to nie len, že firmy a organizácie, ale ty vieš zlepšiť, to je tá social responsibility, čo sa volá, celkovo krajinu alebo že fungovania. To robia veľké firmy. Vďaka ľuďom ako si tí, ktorí sa profesionálne venujú tej oblasti, aby posúvali firmy, organizácie, spoločnosti, my to vieme prenášať zase do produktov, služieb alebo s ľuďmi, s ktorými spolupracujeme. Takže toto sa mi aj na tom páči a v rámci tej tematiky, keď má mať určitú nejakú minutáž, by som bol veľmi rád, aby tí, ktorých zavala táto tematika, prijali aj naše pozvanie, kde pozvem aj Maja a budeme robiť na reálnych workshopoch. To nie je už o motivácii, inšpirácii, kníh je veľa vonku, určite aj od teba podcastov vydaných, ale pridať sa do tých praktických vecí a dostať sa do tej tretej éry, ako používať leadership a ako sa ľudia pridávajú skôr k systému ako len k ľuďom a produktom. Takže kľudne k tomu daj nejaký záver aj ty. No, a o tom chcem spolu s vami možno rozprávať, možno diskutovať, že to nemá byť forma už takých tých školení One Man Show, ale má to byť možno naše workshopy, na ktorých budeme spoločne rozoberať túto tému a budeme sa posúvať ďalej, budeme si prinášať tie najnovšie trendy z celého sveta u ľudí, ktorým to funguje. Ja ďakujem Bohu za to, že mám možnosť dnes spolupracovať s tými top lídrami a nielen systém, že si čítam ich knihy alebo pozerám podcasty alebo videá, ale reálne som s nimi v teréne a vidím, akým spôsobom budujú týmy. Som s ľuďmi, ktorí robia niekoľko rokov po sebe double v biznise, čo nie je náhoda, to je systém. To som chcel povedať, že tie úspešné firmy vonku, to si ľudia predstavujú, že im sa darí. Nie, oni niečo vnútri robia a to sú tie elixíry úspechu a o tých sa budeme spoločne baviť na týchto workshopoch. To je to, čo zvonka nevidíte. To, čo si v knihe neprečítate, to je to, čo potrebujete prežiť a zažiť. A to, čo máme spoločne možnosť urobiť pre vás, je, že vám prinesieme tieto možno detaily a tieto nuancy budovania naozaj v dnešnej dobe. Nehovorím, že to, čo bolo pred 10, 15, 20 rokmi. Áno, základy určite fungujú a kľudne sa o tom bavíme, ale poďme sa pozrieť na tie nuancy, vďaka ktorým dnes môžem tvoriť tie komunity a byť ten líder, a to sú tie tri úrovne lídra, o tých sa môžeme rozprávať v ďalšom podcaste, ale trošičku vám dáme takú návnadu, že s tým, čo sa najviac dneska stretávam, je, že keď sa manažerov, riaditeľov vo firmách na Slovensku, v Čechách pýtam, s čím majú najväčší problém, čo podľa teba mi odpovedia? Aktuálne? Aha. Ľudia. A tých potrebuješ získať, udržať a rozvíjať. To sú 3 úrovne, ktoré dnes líder potrebuje mať, ale o tom vám budem hovoriť v ďalšom podcaste kľudne. Tak budem sa tešiť, som rád, že ste si mohli vypočiť túto tematiku, že si bol teda aj súčasťou a teším sa na ďalší podcast s vami. Tak aj ja vám ďakujem a kľudne sa s nami niekde podelte
o to, čo ste si z tejto časti zobrali, čo vás zaujalo, čo vás inšpirovalo a hlavne príďte na naše stretnutia, či už to budú onlineové alebo tie naživo a poďme si spoločne povedať o tom viac, ak vás tieto témy zaujímajú. Určite, čiže dole v komentároch môžete zanechať odkaz kľudne pre Maja, prípadne čo vás inšpirovalo na tomto podcaste. Všetko dobré a budeme sa vidieť na sledujúcich častiach. Dovidenia.